Prosím, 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 mier, mier, mier. Jo, jo. Takže čau ťa som on a vítam vás u mojeho ďalšieho videa a tentokrát si ideme zahrať na servery It's Jerry and Harry minihru s názvom Hero Brains Chamber. Je to v podstate o tom, ja vám to vysvetlím, keď sa pripojeme do arény. Teraz sme v aréne a je to vlastne o tom, že sme vstúpili do takej Herobrainovej komnaty a musíme plniť jeho úlohy na to, aby sme z nej vyšli. Takže ten, čo bude mať za každú jednu splnenú úlohu, budeme mať jeden bod, ktorý sa vám tu na takto pričíta a Herobrain bude proste, keď vyhráme, no tak Herobrain nás pustí a tie, čo budú mať menej bodov, no tak tí prehrajú. No takže teraz vlád niečo bude hovoriť. Ako ste si dovolili ísť do mojej komnaty, vy debili, za to mi zaplatíte, okej, čo, dolár, alebo čo? Okej, ideme si zahrať nejakú hru. Musíte dokončiť moje úlohy. Ten, kto vyhraje, pôjde, ten, kto prehraje, zomrie. Okej, takže môžeme začať. Okej, takže tu nám máme get to the ceiling, takže musíme ísť úplne hore, tam hore. Toto tu mám video, som baduje, ešte chcel natáčať so shaderami. Ja keď som si to predtým hral, no tak žiadne shader není dostatočne taký svetlý na to, aby to proste potiahlo. Takže tu máme PvP, tu na určite prehrám, lebo všetci pôjdu po mne, však mňa už tu napoznaje každý. a to som slovenský youtuber, vole. Áno, tak. A možno to aj vyhrajem, no poď ty. Okej, poď. Jo, nie, prehral som, ale to nevadí. Okej, takže zase musíme ísť na... To je nuda, joj. Okej, takže ideme aj tak, dobre. A sme tu na, okej. No a toto tu na práve není pre mňa, takže 180... To som absolútne nevedel, lebo ja absolútne nie som matikár. Okej, ide, teraz sa musíme tu trafiť, a sa tu a takto postavím. Okej, takže teraz ideme do seba strieľať, takže tak. IP je play.itsjerryandharry.com. Je to iba pre originálky, takže žiaľ, keď sa chcete pripojiť, no tak musíte mať kúpený Minecraft. A môžeme ísť tak, oh shit. Nee. Tak. Oh nie! Jo, ja som ten diamond skill tak vyhráva jeho, musím nejakým spôsobom zabiť. Minulú hru, keď som to hral teraz pred natáčaním tesne, tak som to vyhrával, ale tu som ešte mal zapnuté shadery a tie shadery sú neuveriteľne tmavé. Lebo teraz akože nemám shadery a aj tak to je tmavé. Ale tak, okej, vyskúšame si to. Tak, dobre, všetkých podkopeme. Napaď. Okej, takže ten sa ma asi bojí, takže z toho nič nebude. Kedy to skončí? Okej, no teraz sa musíme knockbacknúť. Týmito tu má knockback paličkami, ktoré majú knockback 3. Tak. Nie! O, toto bolo jaké tesné! Ja som tam už... Ja. Okej, spadni. Teraz by už mohol spadnúť, nie? Tak, spadni ty. Alebo ty. Nie. Okej, spadni. Spadnite! Lebo uvidíte. To sa aj rimoval dokonca. Nie. Okej. Joj, musíme zabiť toho Diamond Skill, lebo on absolútne nevie PvP. Okej, poď sem, áno. Nie, všetci na mňa. To čo má byť? Všetci išli na mňa, videli ste to? Všetci išli na mňa. To je dačo neuveriteľné, čo títo tu len... Aha, a teraz oni teamujú. Noob kids. Ja toto nenavidím a oni dostanú obidvaja body. No, okej, teraz musíme vystrieľať všetky šipy. To tu len najviac nenavidím. Okej, makaj. Prosím, 3, 2, NIE! 4x40, 160. Okej. Aspoň toto viem. Potrebujem 2 body na to, aby... O, tu nehne diamond. Jo, dal som to. Okej, teraz nech niekto nenájde diamant. Tu musíme nájsť diamant. Tu sme mali ako nájsť diamant. A ja som ho našiel, lebo tam bol hneď. Táto minihra je dosť dobrá. Áno, a ten Diamond Skills nevie nájsť diamond, takže to je celkom v pohode. A ja som druhý, takže už iba jeden bod na to, aby som ho obehol. Aha, máme skočiť do lavy, to je veľmi ťažká úloha, ty vole. Dobre, tak, skoč. Dobre. Spadneš! Tu on sa neodrazil, to čo je za cheater, dámy a páni. To je nové cheater. Prosím, ja idem na toho Diamond Skills, aby spadol. Spadni.
Ty, on mene, to si robí srandu! A ako to, že on nespadol, však bol takto, takto milimeter, ja teraz vám nevidíte, lebo to neukazujem. Milimeter bol tam. A zase ten Nicker MC vyhral. Okej, okay, ten diamond, okej, okay, ten diamond skapal. Chvala. Dobre, tak. Okej, okay, som tu, prosím, nech sa netrafí. Okej, okay, Birchwood, takže to je toto. Okej, okay, okej, okay, dal som to. My mali vykácať drevom, lebo to všetko píše akože do chatu, ja vám ten chat aj trochu zväčším, ak chcete. Okej, okay, máme vycraftiť obraz. To je ľahké, takto, dobre. Mám to. Takže máme, dámy a pani, obraz, anime obraz. To je niečo aha, teraz máme ísť na správnu farbu, tak, yellow. Okej, okay, toto dal zazračne všetci. Okej, okay, teraz niekde ďaleko, prosím. Okej, okay, white, no táto je dosť ďaleko, ty vole, tu len každý musí spať. Lol, okej, okay, teraz tu máme spliff, to tu asi najviac nenavidím, lebo neviem kde, ale, ale môžem aj do vlastnej diery spadnúť, čo je veľká nevýhoda. Ja mám rád normálny spliff, tu je divná odozva, vidíte, ja kliknem a ono až potom to zaznamená. Tu a toto tu myslím si, že je holandský server a mám tu na dosť malú odozvu, myslím si, že je tak nejak 90 milisekúnd, čo je pre mňa dosť zle, ako je niekedy nebolo, lebo niekedy 90 milisekúnd pre mňa bolo božstvo. A teraz už som si nejak zvykol na ten nový internet a 90 milisekúnd spoj je proste už zlý. Dobre, teraz zase máme vystrieľať všetky šipy. Prosím, nech to stihnem. Makaj, 7, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jo! Čo? Nie, to si robí srandu! Nie! Jeden čip mi trebalo na to, aby som to dostal. Jeden čip, to si robí... To si robí srandu najväčšiu, aká môže byť. Som druhý. Ok, teraz tu budú padať tie kovadliny. Áno, ja to teraz mám na plných a mi to dosť dropuje FPS, mám 40 FPS. Keď som to hral so shaderami, tak mi to kleslo dokonca až na 20. Okej. Okay. Tvoja, ja teraz nič nepočujem, ja... Jo, okej. Okay. Aha, máme ísť pred tým... Okej. Čo? Ja som vybuchol, okej. Okay. Toto tu máme parkour, prosím, nech dám ten parkour aspoň. Aspoň ten parkour nech dám. Jo, nie, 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 nie! Jo, dá som to! Oh my god! Táto bol bug jak prasa toto, s tým pingom prichádzajú aj takéto tu na bugy a to nenávidím také bugy. Dva body mi treba. Tak potrebujem paintball gun zo mnou, je ten daj... Nie, to... Facepalm! Oh my god, skap, Diamond Minecraft. Okej, okay, Diamond Minecraft skapal, takže namiesto jeho budem mať body. Potrebujem, je, dva body potrebujem do, ku tomu, aby som ich... Aby som ho obehol. Jo, a mám jeden bod! Mám jeden bod, lebo náš tým vyhral. Čo? Okej, okay, parkour, parkour. A teraz nech už sa nebugnem. Prosím, prosím. Čo? Zase som zabugol! Zase som zabugol! Nie, to si robí srandu. Musel som sa bugnúť. Aspoň nech toto vyhrajem, aspoň nech toto vyhrajem. Prosím, prosím, prosím. Nie, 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 to si robí srandu. Toto musím vyhrať, toto musím vyhrať, toto musím vyhrať na to, aby som ho do... Nie, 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 jo, ale nedobehol som ho do prčíc, do... Okej, okay, moji väzni, je tá, je čas na to, aby sme uvítali výhercu. A výherca je Diamond Skill Cheater, jeden nepekný škaredý. A teraz skápem, no, a teraz budú mať, no, lebo je cheater a všetko si nakreatoval. Takže, ideme ešte raz. A teraz už musím vyhrať. Okej, okay, sme v ďalšej hre a dúfame, teraz to už konečne vyhrajem. A skúsim som si dať aj nejaké shaderiky, ale fakt to sa nedá. Aha, keď si dám napríklad SEU Standard alebo Ultra Motion Blur, dáme si napríklad Ultra Motion Blur. No tak tu na nič nevidno. Nič nevidno. Keď sa pozriem hore, no tak nič nevidno. Keď sa pozriem dole, no tak nič nevidno. A mi to dropuje FPS, mám 50 FPS. A tak okej, okay, aspoň jednu hru môžem... Abo nie, lebo vy to aj tak budete vidieť inač. Takže asi tie shadery asi vypnem. A bude aj to takto hrať bez shaderiko, lebo mi to ide tak nádherné na 60 FPS. Aj keď som to mohol nahrávať na 120, ale určite nikto nemá rád ten motion blur, lebo už ani mne sa tak extra nepáči. OK, to sú ultra zvuky, 1 500 000. OK, takže poďme začať. Dobre, piecku, dobre, tak. OK, mám piecku, ha, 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 mám piecku. A nemôžeme ju tu ani nikde položiť. OK, OK, 2005 Sucker, spadni sestra. Prečo všetci idú na mňa? To je tak, prečo všetci idú na mňa? Toto prehnali hajzli jedni. Títo tu nás sú z minulých hier, z dvoch minulých hier, čo som hral, a všetci idú na mňa. Prečo všetci idú na mňa? No, spadni, spadni. Áno, a teraz ho buchni.
To je taký idiot. Ja radšej idem pomaly, aby som mal viac času na to sa rozbehnúť, že kde mám ísť. Ó, nie, tu som uväznený. Nie, nie. Jo, ale vyhral som. Kde je diamant? Musíme nájsť diamant a neviem, že kde je. Kde je diamant? O, tu je diamant! Čo? Však ja som ho prvý vykopal. Ja som prvý vykopal ten diamant. Ja som prvý vykopal ten diamant a niekto zni... A však to sa, tu už žiadny diamant není, to si robí srandu. A tu je! Jo, ešte som to stihol. No poď ty, urobím revenge. A také PvP nemám nervy, však tu všetci idú na mňa, Tu už nemôžem hrať ani na jednom serveri, ty vole. Však skáp, okej. Okay, skáp, aj ty skáp, dobre, vyhral som. Okej, Oakwood, to je toto tu na, to je, myslím, že je ten. Okej, teraz budem skákať, aby sa tam nemohli dostať. Okej, tak. Dobre, teraz mi to bude zase dropovať FPS-ka, takže sa pripravte na drop FPS-iek a nič nepočujem, nepočujem ani svoj vlastný hlas. Ono mi to hučí v sluchátka, je dačo a nič nevidím. Okej, a teraz sumo, a teraz skáp ty, revenge, táto to bol revenge, jak dačo. Okej, okay. Čo on prežil? Jak to? Ne. Áno, a teraz kap! Ne, to si robí sa. Áno. Jo. Spadni. A ja by som sa aj udržal, ale tak revenge, ja stále robím revenge, keď sa mi niečo nepáči. Odal som ho. Teraz idem na tohto, lebo tento tu mám ako prvý. Okej, okay. A takto. Dobre. Nebude. Jo, dal som to. A teraz to tu je asi najhnusnejšia vec, to máme aj na RGčkách. To práve podľa toho som vymyslel, takže to není môj originál napad. A my sa tam nedostaneme nikdy, asi. Áno, skáp. Dobre, super. Tak, okej. A nevie sa do mňa trafiť. Dobre. Jo, vyhrali sme 400, či 525. 515, jo, dal som to, takže matematika mi neuškodila. Aj keď to je iba sčítavanie, ale tak nevadí. Omg. Nie. Ok, Birchwood, takže to je ona, breza. Tak, dobre, mám to, mám 10 bodov, takže som prvý. Dúfam, že mi to tak vydrží, dúfam to. Na červenú máme ísť, okej, tak. Prosím, spadnite niekto. Jo, ten spadol, okej, teraz máme ísť na magenta, čo je rúžová. A ešte máme ísť na čiernu, ty vole, toto je pekný, rasisti sú. Okej. Spadni. Jo. A ne, ale však ja som mal ešte 2,5 srdiečka, what the fuck. Okej, okay, tak to ideme vycraftiť knihu. Kto je ten Naruto? Tento tu je ten Naruto. Toho musím zničiť nejakým spôsobom. Okej, okay, spadni. Okej, okay, takže ten asi už nebude dlho na žive. Takže asi tak. Okej, okay, som na vrchu. Dobre, super. Teraz toho Naruta musím zistiť, že kde je. Prosím. A to sa nedá tam vyliesť, to je proste... O, a teraz sa mi to môže... Nie! To si robí srandu, ja už som bol asi iba blok pod tým. Áno, vypadni. Nie, ten Naruto tam bude. Prosím, zničil niekto! Jo, okej. Okay. Vypadnite všetci. Kde je ten Naruto? O, ale aj tak dobre, okej, okay, super. Som jeden blok, či som... Jeden bod nad tým Narutom. Tak dúfam, že sa mi to nejak vydarí. Prosím. Jo, dal som to. Nie, tam už nebolo cesty. Teraz keď sa netrafím. Jo, ale dal som to. Jo, vyhral som. Mám 21 bodov. Okej, takže. No a sa odpojili z hry. Aby neskapali. To sú ale lámy. Vidíte? Toto tu sú práve lámy, čo sa teraz odpojili. Okej, a teraz. Ty vieš čo? No, Naruto... No všetci sa odpojili, aby neskapali. Okej, takže toto by bolo z toho videa všetko. Keď sa vám video páčilo, nezabudne dať like, odber, sledujte ma aj naďalej a ja sa budem tešiť o ďalšie videa, takže čau!